Olej z pšeničných klíčkov je vedecky uznávaný ako jeden z najlepších prírodných zdrojov vitamínu E. Obsahuje ho v oveľa vyššej koncentrácii než väčšina ostatných rastlinných olejov. Vitamín E pôsobí ako silný antioxidant, ktorý chráni bunkové membrány pred oxidačným stresom. Vďaka tomu je olej neprekonateľný v boji proti predčasnému starnutiu pleti a poškodeniu spôsobenému UV žiarením. Má silné regeneračné schopnosti. Klinické štúdie naznačujú, že pravidelná aplikácia pomáha zlepšovať elasticitu pokožky až o 27% podľa niektorých meraní a výrazne urychľuje hojenie drobných rán, jazvičiek po akné či čerstvých strí. Pomáha pokožke obnovovať jej štruktúru. Nielen, že dodáva živiny, ale vytvára na povrchu pokožky ochranný film, ktorý zabraňuje strate vody z pokožky. Je preto ideálnym pomocníkom pre ľudí so psoriázou, ekzémami alebo extrémne drsnou pokožkou na lakťoch a pätách, kde bežné krémy zlyhávajú. Je vysoko pravdepodobné, že u ľudí so zmiešanou, masnou alebo akné náchylnou pleťou spôsobí tvorbu výrážok. Na tvar by ho preto mali používať len ľudia s veľmi suchou alebo zrelou pleťou, zatiaľ čo ostatní by ho mali radšej aplikovať na telo alebo pridávať len v malom množstve do iných prípravkov. Produkt odporúčame spotrebovať do 6 mesiacov od otvorenia.